Desiatky detí z materských škôl zaplnili v stredu Novomestské námestie. Oslavovali tam svoj deň, ktorý obohatili zaujímavými vystúpeniami. Možno nie každý vie o tom, že na Slovensku sa už dlhoročne oslavuje Deň materských škôl. Na tento svoj sviatok nezabudli ani desiatky škôlkarov z Nového Mesta nad Váhom. Malí predškoláci sa stretli v doobedných hodinách na námestí a predviedli zaujímavé vystúpenia, ktoré si pripravili a nacvičili spoločne so svojimi učiteľkami. Už po piatýkrát si materské školy pripomínajú Deň materských škôl, ktorý sa viaže s dátumom 4. novembra. Nakoľko počasie nám neprialo, aby sa deti zišli 4. novembra tu na námestí, bolo podujatie preložené na dnešok a ten dátum bol vytipovaný správne, lebo slnečko vyšlo a teda počasie umožnilo deťom, aby oslavili svoj deň tým krásnym vystúpením. Tento významný deň oslavovali všetky materské školy, ktoré sa nachádzajú v Novom Meste nad Váhom a žiaci potešili nielen pani učiteľky, ale aj svojich rodičov, ktorí na námestie zavítali v hojnom počte. Dnes na námestí vidíte predškolákov zo všetkých materských škôl v Novom Meste nad Váhom. Každá predškolská trieda si pripravila nejaký tanček aj spoločný program, aby deti ukázali, ako oslavujú Deň materských škôl na Slovensku. Na tomto podujatí majú možnosť vystúpiť všetky materské školy, respektíve máme jednu materskú školu verejnú, mestskú a jednu cirkevnú, takže obidve materské školy, ale s tým, že naša materská škola má ešte 6 elokovaných pracovísk, takže zastúpenie majú všetky pracoviska materskej školy. Tým, že je táto akcia do poludnia, samozrejme je prístupná všetkým, už kto si našiel čas, sa prišiel pozrieť, komu sa dalo. Deň materských škôl oslavili predškoláci tak, ako sa patrí a ich nasledovníci už teraz môžu nacvičovať kreatívny program na budúci rok. David Cvitač, Televízia Pohoda.